Ali IM oslavuje jubilejné 20. výročie. Spomenieš si na svoj prvý deň, keď ste otvorili? Fúha, no, je to 20 rokov aj niečo, lebo je to presné výročie v marci. A nebol to ešte tento inštitút v tomto veľkom meradle, ako je teraz otvorený, bola to malá jedna ambulancia. Mala som tam 2 stroje z Číny, mala som tam jednu pedikérku, jednu manikérku a kozmetičku a tvorili sme taký celok, že to portfólio bolo také chudobné, ale pred 20 rokmi ani nebolo tak bohaté estetické portfólio ako dneska. A bola som nováčik, bolo to také, že zavolala som všetkých mojich známych, poďte, vyskúšam, naučím sa na vás a začala som injektovať. Bolo to všetko taký freestyle, taká odvaha. Keď už sme pri tých strojoch, čo si mala, ak by si porovnala vlastne pred 20 rokmi, čo bola taká obľúbená procedúra a čo je teraz? To sa nedá ani porovnávať, dneska je úplne iné portfólio. Vtedy ja milujem najviac kyselinu hyaluronovú aplikovať. A keď som začínala, pred tými 20 rokmi boli naozaj 2-3 aplikačné zóny, vyplňali sa nosovo-ústne vrásky, vyplňala sa pera a možno jemne líca, ale dneska si vieme úplne čarovať, to sú úplne iné aplikačné techniky, ideme oveľa hlbšie, aplikujeme kanilami, aby to bolo bezpečnejšie, takže to je ako niečo v plienkach alebo ako Ferrari a Trabant, takže naozaj vtedy tá estetika začínala so mnou. Predpokladala si, že budeš mať takýto obrovský úspech, alebo si do toho išla s takou malou dušičkou, že však uvidíš? Ja už podľa mňa, keď som si brala diplom z medicíny, tak som mala jasný cieľ v hlave. A vedela som, že chcem robiť estetiku, chcem ju robiť dobre a chcem byť jedna z najlepších. Ale plán som nemala vymyslený, ako to vybudujem. Ono to podliehalo aj tomu, ako mi dôverovali klienti, s akým dopytom prichádzali, čo potrebovali, presne aká bola móda v tej estetike, kde sa to hýbalo, dneska to ide viac do naturálnych lookov, je to viac o longevity, je to viac o zdraví, o staraní sa o svoje vnútro, nie je to len tá estetika, ktorú vidia ľudia v zrkadle a veľakrát tá krása sa posudzuje dynamicky a to učím aj moje klientky, že nestačí sa pozrieť do zrkadla, keď nič nerozprávajú, keď sa nehýbu a staticky sa obdivovať v zrkadle. Ono je to naozaj o tom, aby ten človek sa videl v pohybe, ako pôsobí na druhých ľudí, ako sa nesie, aké má postavenie tela a hlavne čo vyžaruje, ako je so sebou spokojný, lebo môže byť akokoľvek esteticky upravený, ak si on sám neverí, väčšinou ona, tak je to vidieť, tá žena je zvednutá kvetinka. Ale ako náhle má vnútornú silu, energiu a uverí si, tak ten kvet krásne rozkvitne. Teraz všetci, ako si už aj spomínala, riešia hlavne dlhovekosť, ktorá nepramení iba teda z toho vonkajšku, ale aj znútra. Aké sú tvoje obľúbené procedúry na dlhovekosť? Dlhovekosť nie lepšie po anglicky longevity a je to niečo, čo nás nutí zamyslieť sa nad tým, ako budeme starnúť a hlavne v akej kvalite života budeme starnúť. A je to ešte len v plienkach, tie metódy teraz prichádzajú, tie procedúry sa rodia. Je to niečo, čo je naozaj nové, tento obor je tu možno niekoľko, 5-10 rokov a tie procedúry pribúdajú každým dňom, takže treba sledovať tú svetovú estetiku, tú svetové longevity, rôzne fóra, rôzne výstavy, rôzne kongresy. Ja najradšej alebo najviac obdivujem momentálne infúznú terapiu, NAD+. To je koenzym, ktorý je vlastne energiou alebo životabudičom našich mitochondrií a zabezpečuje mladosť našich buniek. To znamená, že tá bunka ostáva dlhodobejšie mladá, funkčná a tým pádom vlastne to pôsobí na celé naše telo. A hovorí sa, že za 10 alebo 20 rokov sa tá hranica veku a vnímania kvality života úplne posunie. Dnes vieme, že kľudne môžeme žiť do 100 rokov vo veľmi, veľmi dobrej kvalite a môžeme oddialiť všetky ochorenia, ktoré prichádzajú s vekom, to znamená civilizačné ochorenia alebo vekom viazané ochorenia, ako napríklad Parkinsonová choroba alebo Alzheimer, alebo ak má niekto predispozíciu na onkologické ochorenia, všetko si to vieme nádherne posunúť o 10, 20, 30 rokov. Lebo ono je rozdiel medzi tým, aký máme fyziologický vek a aký máme vek bunkový.
To sa volá biologický vek. A ten vek môže byť o niekoľko rokov posunutý. To znamená, že človek má 55 rokov, ale jeho biologický vek môže byť na 35. Tak starnú aj orgány a tak sú potom pridružené aj tie vekom civilizačné ochorenia. A tie, keď ten človek je oveľa mladší, prichádzajú v veľmi neskorom štádiu života, takže ten človek môže prežiť nádherný a spokojný život dlhodobo, vo veľmi krásnej kvalite. Ja som takisto veľká fanúšička NAD+, ja som aj u vás vlastne v IM bola na tom a si vlastne v podstate prvá na Slovensku, ktorá to priniesla, kde ty naberáš vlastne všetky tieto novinky, čo sa týkajú či už IMK, alebo vlastne všeobecne všetkého tohto longevity? No je to naozaj o tom, aby sme boli stále prítomní a zúčastňovali sa veľkých kongresov a výstav, lebo tam sa dozvedáme, tam sú vždy launchované tie novinky na daný rok, ale tým, že som lekár, mám prístup aj k výskumným informáciám a sledujem novinky, ktoré sú teraz momentálne vo výskume, takže ja viem, čo sa bude uvádzať na trh za pol roka, rok, dva. Ale je otázne, čomu uverím a čomu nie, lebo veľakrát je to aj firemný marketing, ktorý môže byť jemne skresľujúci. Takže už vďaka tej praxi, ktorú som získala za 20 rokov, viem a cítim a pravdepodobne aj väčšinou dobre odhadnem, do čoho sa mám pustiť, do čoho nie. Ali, opíš mi tento dnešný gala večer. Večer sa bude tak balansovať na hrane niečoho umeleckého, technologickej precíznosti a osobnej výpovede. Nejde pritom ani o koncert, ani o výstavu, ani o modnú prehliadku, hoci to bude obsahovať všetky prvky. Bude to Infinity, multisenzorický zážitok na hrade. Je to zážitok, ktorý zasiahne všetky ľudské zmysly. A zaujímavým podnetom bude napríklad práca s tichom. My úplne vypneme hudbu, svetlá a ticho bude pôsobiť na senzorické zmysly ľudí. Aké je posolstvo dnešného večera? Posolstvo večera je predovšetkým obrovská vďaka mojim klientom za ich dôveru. Oslavujeme 20 rokov budovania citlivého a inovatívneho prístupu k estetike a je to prezentácia krásy ako vedomej voľby, nie diktátu. Jednoducho ide o budovanie môjho osobného brandu. Vnímam sa ako žena, ktorá sa snaží kontinuálne meniť spôsob nazerania na krásu a na zdravie. Koncept a celý tento večer nesie názov Infinity. Je to nekonečný priestor, nekonečné možnosti, nekonečné seba objavovanie tej najlepšej verzie samej seba.